Ahojte pri Evanjeliu inak, krátkom videu, kde sa zamýšľam nad múdrosťou Kristovho evanjelia vo svetle modernej psychológie, filozofie a mojej vlastnej skúsenosti. Dnes tu máme pasáž z Evanjelia svätého Jána, 3. kapitola, jedna z najkrajších kapitol celého písma. A Ján nám hovorí, kapitola 3. verš 16. Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nezahynul nik, kto v neho verí, ale aby mal večný život. Lebo Boh neposlal syna na svet, aby svet odsúdil, ale aby sa skrze neho svet spasil. Každý, kto zle robí, nenávidí svetlo a nejde na svetlo, aby jeho skutky neboli odhalené. Ale kto koná pravdu, ide na svetlo, aby bolo vidieť, že svoje skutky koná v Bohu. Brutálne veľké pravdy o živote, o človeku, o nás všetkých a o Bohu sú povedané v tomto evanjeliu. Prvá z pravd je, že Boh miluje svet, aj keď sa nám môže stať, že mu na ňom nezáleží, že sa dejú prírodné katastrofy, veľa zlých vecí. Boh miluje svet a dal svojho jednorodeného syna. Prvý fakt, hej. Pokúšaní sme neveriť tomu, že Boh nás miluje, pokúšaní sme neveriť tomu, že mu na nás záleží, hej. A už vôbec nie tomu, že dáva svojho jednorodeného syna, vlastného syna za nás. Prvý fakt, Boh miluje svet. Druhý fakt, a súd je v tomto, svetlo prišlo na svet a ľudia milovali tmu viac ako svetlo, lebo ich skutky boli zlé. A toto je smutná pravda o človeku, že každý z nás má taký vnútorný kompas, kresťanstvo to volá svedomie, filozofia grécka to volá judaimon a tak ďalej. Každý z nás má nejaký vnútorný kompas alebo nejaký vnútorný hlas, ktorý nám hovorí, čo je správne a čo je nesprávne. Pokiaľ tento hlas budeme počúvať, sme ako keby vo svetle. Keď žijete podľa svedomia najlepšie ako viete, nepotrebujete sa skrývať, lebo ste presvedčení o tom, že žijete najlepšie ako viete. Nepotrebujete sa schovávať pred najbližšími ani pred svetom, hej. Pokiaľ klamete, kradnete a tak ďalej, tak máte proste problém, lebo potrebujete schovávať niektoré veci a nemôžete ísť na svetlo. Ľudia milovali tmu viac ako svetlo, lebo ich skutky boli zlé. Pokiaľ začnete kopiť v živote zlé rozhodnutia a prestanete počúvať svoj vnútorný hlas pravdy, začnete sa prepadať do stále väčšej tmy a dospeje to k tomu, že začnete milovať tmu viac ako svetlo. Nebudete už chcieť počuť, čo je správne, nebudete chcieť počuť ani sami seba, naopak presvedčíte sami seba, že máte pravdu a ostanete vo svojich sračkách. A toto je proste najväčší prúser ľudstva, odmietnúť pravdu, odmietnúť počúvanie pravdy, to, čo vám hovorí najvnútornejšie svedomie, srdce, ten vnútorný hlas, ktorý nás vedie proste životom a vedie nás každý deň. Pokiaľ ho budeme počúvať, aj keď je to náročné, ťažké, nepríjemné, stojí to námahu, budeme mať pokoj, ktorý presahuje túto zem. Pokiaľ ho počúvať nebudeme, staviame sa do tmy a odmietame svetlo. A vyplňajú sa na nás slova, že sme milovali tmu viac ako svetlo. Prajem nám všetkým, aby sme nachádzali svetlo dnes, aby sme vychádzali na svetlo, aby sme konali v súlade so svojím najhlbším presvedčením. Majte požehnaný deň. Ahojte.